V základnej cene, ak sa bavíme o skelete, tak tá základná cena začína od 9000 eur. Samozrejme, veľmi závisí od veľkosti, akú si zákazník objedná. Cena končí niekde okolo 22 až 24 000 eur v prípade, že sa bavíme o modulovom dome na kľúč. Ak si teda objednám modulový dom na kľúč, cena zahŕňa kompletné priečky, vnútorné, vonkajšie, klímu, kúrenie, podlahovinu samozrejme od výberu zákazníka, väčšinou sme pri právajúcej podlahe, 100 hodín vode odolnej, vnútorné steny opláštené špeciálnymi sadrokartovými doskami, vymalované na bielo, po prípade si zákazník je zvoliť drevený obklad, napríklad biodosku. Čo sa týka vonkajších obkladov, ako je tento modul, toto je plne drevený záklop, vieme ho nahradiť plným plechom, vieme ho nahradiť tepelnou izoláciou, polystyrénom, 10, 15 s kompletnou fasádou. Tam tým pádom tá cena vyskakuje do tých 24 000 v závislosti od toho, aké má zákazník požiadavky.